stále len do napredíme do sedačky. Ideme niekam na dovolenku? Konečne si ma vyšiel dobrý nápad. Idem baliť. 15.3. odlet sme tam 4 dní, no to by mohlo stačiť. Super, reštiku máme kúsok od domu, metro hneď pod domom, pláž s promenádou 5 minút chôdze. Ja ani neviem, kam ideme, ani čo budeme robiť, ale dúfam, že bude dobre, počko. My to nestihneme. Kde si? Trička, a akú sukňu si ešte zoberiem? Kde je ten autobus? On určite nepôjde. Kde máme gate? Kde máme gate? Hilfe! Hilfe, nemáme gate! Tak, a sme tu! To mi chceš povedať, že do Talianska nič neletelo?